Po špičkách. Podcast nielen o umení. Vítajte v Dome umenia v podcaste Po špičkách. Dnes máme jednu zaujímavú tému pre vás, závislosti a ešte zaujímavejšiu hostku. Jana Žemličková je našou dnešnou hostkou. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste prišli. Vy ste teda psychoterapeutka a riaditeľka sanatória AT, kde sa práve riešia závislosti a už ste raz v podcaste Po špičkách boli. Áno, je to pravda, presne si nepamätám a viem, že o tejto téme sa dá toľko hovoriť, lebo toľko chýb sa tam zároveň aj robí a pritom je to krásna vec, lebo človek chce prežívať príjemné emócie, takže je dobré naozaj sa k tejto téme občas aj vrátiť. Ja verím, že si dnes povieme také tie najzásadnejšie momenty, ktoré vedia ovplyvniť náš život, ktoré vieme ovplyvniť my ako rodičia, pretože by sme sa chceli zamerať v dnešnom podcaste práve na deti, na tie ich závislosti, s ktorými sa môžu v živote stretnúť a ktoré si možno ako rodičia ani nevšimneme? Ja by som možno povedala, tak jak som vás pozorne počúvala, jednu vetu, ktorá je podľa mňa všeplatná, že dieťa nikdy za svoje správanie v tom detskom veku nemôže. To znamená, ak by sme si my dospelí zobrali tak trošku zodpovednosť vlastne, že čo sa deje okolo nás a možno chceli tak trochu viac rozumieť, ako vážne sme ohrození, tak si myslím, že mnohé správania u nás dospelých by sme mohli zmeniť. Idem tak trochu seba kriticky, ale myslím si, že tam, kde si to začína. V tom detstve? Neviem kedy, lebo to sa môže aj, ja som mala napríklad jednu takú kamarátku, ktorá mi volala, bola tak po 40-ke a povedala mi, ty predstav si, ja už 2 roky fajčím a v živote som nefajčila. Bola to lekárka. A tak postupne sa to u nej vyvíjalo, lebo sa stretávala vždy s kolegami, oni fajčili, ona nie a stala sa závislá. Ja si myslím, že vek nerozhoduje, ale rozhoduje podnet. A ja keď ten podnet vyhodnotím ako príjemný, mám chuť ho opakovať. A dieťa, keď sa narodí, tak má podnety najesť sa, vyprázdniť sa a niečo aj žiadať navyše. A ten rodič sa vlastne učí spoznávať to dieťa. A tam sú prvé kroky, ktoré by sa neskôr mohli takto prejaviť. A vy ste, keď ste hovorili o tej svojej priateľke, ktorá začala fajčiť, tak mi tam ešte naskočilo to, že chcela zapadnúť práve do tej partie, ktorá teda fajčila a ona sa im chcela možno nejako prispôsobiť a toto je možno aj pri tých deťoch. Ja by som povedal, že toto je totiž pri závislostiach je veľmi silná téma sociálneho učenia. Že vlastne my odozierame správanie a vidíme, že niekto sa cíti lepšie, mne akurát tak dobre nie je, tak skúšam. A takéto experimentovanie, tá túžba po zmene, tá sa najmä v tomto veku prejavuje, ale keď sa vrátim, viete, tých motivov, prečo začnem, je strašne moc. Ale ani jeden není reálny, lebo telo nemá chuť na nikotín. Ale ja mám chuť niečo nejako získať ináč. Vyskúšať, experimentovať. A vidím, oni sú takí spokojní, veselí a ja som taká unavená. To môže byť stres, to môže byť túžba cítiť sa inak, to môže byť taká nespokojnosť v živote a hľadanie nejakých náprav a podobne. Možno u tých tínedžerov je to aj o tom, že chcú byť cool, chcú byť dospelí, rýchlejšie, presne chcú zapadnúť. Tak keby sme zostali pri tých tínedžeroch, pretože to je možno vec, s ktorou si až tak rodičia nevedia poradiť a podľa mňa je tam veľmi veľa vecí, ktoré zohrávajú dôležitú úlohu v tom a myslím si, že sú to často aj hormóny, že vlastne to telo sa mení, že to nie je iba o veku alebo o výchove, ale myslím si, že aj toto je veľmi taký podneť, ktorý... Ja trošku sa odrazím od čísiel, aby sme vnímali vážnosť, lebo ja ju vidím, ja chodievam na také stretnutia od 10 a viac rokov, to sú naozaj základné školy, 5., 6., 7. ročníky a boli robené aj výskumy a môžem vám povedať, myslím si, že nepoviem mnohí, ale určite je veľa rodičov, ktorí nemajú prehľad o tom, ako ich dieťa vlastne v tom detskom alebo v tom tínedžerskom kolektíve funguje. A tie výskumy hovoria o jednej veci, že
každý, ja najprv poviem výsledok a potom skúsim možno aj sa bližšie k tomu vrátiť. Každé 4. dieťa, vek 11 a viac, už malo minimálne 1-krát opitosť, to je každé 4. To znamená, ani nemusí rodič vedieť, že niekde na výlete alebo v nejakej takejto spoločnosti, kde sa to dieťa pohybovalo. Nechcem hovoriť o závislosti, lebo závislosť to už je diagnóza, ale je to taká malá odchýlka od normy. A pri nikotíne, nebudem hovoriť, akou formou aplikované, lebo tých fóriem je teraz naozaj veľa, sú náročné pre identifikáciu. Je to každé 3. A napríklad z jedného aj nášho stretnutia, kde som sa zúčastnila s deťmi v podstate 11-ročnými, tak vyšlo, že takmer 60% oskúšalo. Teraz je v trende žuvací tabak a snus, ktorý sa ukladá akoby pod pery a voľne sa ten nikotín uvoľňuje, alebo vejpy, teda takéto inhalovanie vlastne výparov tekutých náplní, ktoré obsahujú nikotín. Zistilo sa, že zistila som, že z tohto počtu vyše polovica utajene užíva. A to sú možno práve tie šance, ktoré je možné ovplyvniť, ak ten rodič sa o tom minimálne dozvie a bude teda otvorená komunikácia. To znamená, že keď hovorím o alkohole, hovorím teraz o cigaretách, alebo teda o nikotíne ako tej účinnej látke, tak hovorím v podstate o látkových závislostiach. A nejdem hovoriť o trende, lebo vyznelo by to tak, že vlastne začíname si život viac užívať, ako ponúkať nejaké výsledky a nejakú prácu, čo nie je pravda, ale ako by sme boli viac ľahostajní a voči tejto téme sa nesprávali tak, ako jednoducho potrebujeme, ako naša mládež potrebuje. A to si myslím, že o tom sa oplatí hovoriť. Možno je na mieste povedať aj to, že taká edukácia rodičov chýba, pretože napríklad ja mám teda tiež 2 deti, 12 a 9 ročných synov a musím povedať, že si myslím, že sa celkom orientujem v týchto veciach a zistila som, že nie. Zistila som, že je toľko nových drog alebo takýchto všelijakých podporných látok a tak ďalej, o čom sa napríklad mne ani nesnívalo v takom veku a už to ako keby ani nestíham všetko vnímať, čo prichádza na trh nové, ak to takto môžem povedať. Takže to ide tak strašne rýchlo a dopredu, že rodičia to často ani nezachytia, aký je aktuálne trend, lebo ono to trvá možno 2-3 roky, potom príde opäť niečo iné. A čo to naše dieťa akurát zachytí? Tak ja si myslím, že ten trend vždy bol aj bude, len ja dokonca som čítala, že ročne 200 podnetov nových drog prichádza. To je obrovské číslo. Čiže cesta, ako znížiť tento počet, určite nie je. V roku 1922 bola prohibícia, ktorá mala všetko upratať a čo sa stalo, tak doviezol sa alkohol z Kuby a chodili piť vedľa, kde sa to dalo. Takže myslím si, že všetko stojí na tom, ako človek sa rozhodne v tom živote žiť, ako sa naučí triediť, vyhodnocovať rizikové správanie a nesnažiť sa napodobňovať ho. A ak môžem aj to, čo ste spomínali, že je veľa, ja som presvedčená, že oni už vedia viac, jak my dospeli. Ale nevedia vlastne, a s tým sa ja naozaj stretávam, keď k nám prídu, že nevedia rodičia základné informácie tým deťom poskytnúť. Nechcem povedať, že sú ľahostajní, ale nehľadajú cestu, ako s dôverou sa s deťmi rozprávať. Najčastejšie je to vyšetrovanie,
dokonca zákazy a tresty. A ani jedno nefunguje. To je absolútne neúčinné. Ja dokonca tvrdím, a o mne sa to vie a zle sa to počúva, že vlastný rodič nechtiac, ale vlastne učí dieťa klamať. Lebo dieťa od kamarátov sa dozvie vlastne, aké pozitívne účinky to má. Lebo sa zlepšuje pamäť, bdelosť, veľa dobrých vecí poskytujú tieto látky, ale už nevedia, aké rizika prinášajú. A ja poviem len jedno, a tých je celá kopa, že dieťa by malo vedieť, že aj malá dávka alkoholu môže byť veľmi nebezpečná a môže za istých okolností spôsobiť, lebo je to jed, dokonca enzym, ktorý sa rozkladá v pečini, má taký komplikovaný názov, to volá sa, že alkohol dehydrogenáza, to možno nikomu nič nepovie, ale tento enzym sa do 5 rokov u detí vôbec nevyskytuje. Čiže keď rodič dá ochutnať alebo hlť, ja neviem, z takého nevinného piva, tak vlastne dieťaťu poskytuje jed. A tieto informácie by mali tí rodičia vedieť a ponúknuť trošku peny a podobne. Keď ste ale hovorili o tom roku 1922 a o tej prohibícii, mňa celkom zaujíma, alkohol je tu s nami od nepamäti. Vieme, že keď nebola pitná voda, tak ľudia práve pili víno a pivo. Prečo si myslíte, že sa to tak stáročia drží, alebo už môžeme povedať 1000 ročia, drží v tých ľuďoch a majú k tomu tendencie, chutí im to a vlastne ani za to obrovské množstvo rokov to nevymizlo z našej spoločnosti, dokonca je to legálne. No, tak s čím si neporadíme, to zlegalizujeme, lebo už nemáme zákony. Prvý zákon na ochranu mládeže bol pred 105 rokmi a nič sa neudialo. Deťom vlastný rodič naleje, to sa mi aj mne stáva, že mi povie, viete, ak sa teším, že on si len doma vypije, že on nepije vonku a málo, myslí len 4% prosecco a má dobrý pocit, alebo keď prídu k nám na testy, tak sa rodič poteší, že je to iba nikotín. Že máme posunuté hranice, lebo vieme, že tie vplyvy sú naozaj enormné a tie deti v tom kolektíve sa pohybujú a každý niečo nové prinesie. Ale aby som vám odpovedala, ja si myslím, že je to z jednoduchého dôvodu. To je sociálny mediátor, on zbližuje. Ja si pamätám na obdobie, keď sa vytvorili také bunky, myslím, dodnes to funguje na letisku, že sa akoby skupinka fajčiarov izolovala od tých nefajčiarov, ktorí boli okolo. A udiala sa zvláštna vec. Ja som si to všimla, bolo to už dávno, asi možno takých 10 rokov dozadu. Prišiel manželský pár, muž vošiel do tej tuby a bol tam dlhšie ako s tou ženou vonku. Lebo si rozprávali tam, vytvorili si svoju klímu a tá klíma spája ľudí. A ako by sme nechceli hľadať inú formu na zblíženie. A to, čo nám urobí náladu, my už si menej uvedomujeme, že toho človeka ja už nikdy nestretnem. A vonku moja žena alebo partnerka sedí a je tam sama. A to si neuvedomím. A je pravda, a ja to vidím ako tiež hodné zreteľa, že po väčšine na ľudí emočných, nechcem povedať, že sa dá, ale otvára sa cesta ku komunikácii práve s látkou ako s podnetom, ktoré vytvára závislosť. To návykové správanie. To sú neskutočne citliví, vzácni ľudia. A vždy mi je ľúto, ak takýto človek vlastne potom stráca svoju identitu, vôbec schopnosti, vzdialuje sa tomu reálnemu svetu a stáva sa otrokom tej drogy. Pretože jediná forma, prečo vlastne zostáva v tomto chorom vzťahu, je žiaľ to, čo závislosť prináša. A to sú abstinenčné príznaky, že vlastne mi je zle, keď tú látku neužívam. A veľmi je smutné, ak sa to stane našim deťom. Že už musia užívať, dajme tomu nikotín, ktorý neovplyvňuje vedomie, ale je jeden z najhorších na tvorbu závislosti a potom aj na odvykanie.
Ale keď ste povedali o tých emočne citlivých ľuďoch, tak mne presne pri tej téme napadlo to tým, že sme v Dome umenia a je tu veľa detí, ktoré sú umelecky nadané a určite to vieme posúdiť. Ja to tiež vidím na mojich deťoch, že jeden je športovo nadaný a jeden je umelecký. Dalo by sa možno paušalizovať, že tie umelecky nadané deti tým pádom aj také, ktoré majú viac tých emócií, môžu do toho ľahšie spadnúť? Ja by som nechcela vystrašiť rodičov, lebo na jednej strane sú šťastní a tešia sa, že sú to deti tvorivé. A ak by som to tak veľmi rigorózne, striktne povedala, tak si myslím, že by mohli cítiť väčší strach vo vzťahu a vo výchove. A nie je to tak. Ja by som povedala možno tie ukazovatele, ktoré ovplyvňujú najviac závislosť. A ten jeden, poviem až na konci, aj keď je veľmi dôležitý, ale nerada by som bola, aby sme zvaľovali vinu na našich predkov. Lebo nesieme si každý nejakú teda genetickú výbavu, ale najväčší vplyv z istého pohľadu má výchova. Samozrejme osobnosť toho dieťaťa alebo človeka už rodiaceho sa v tom vývoji, potom celkovo prostredie, potom samotný kontakt s látkou a frekvencia. Všimnime si, koľko premenných. A to celé ja by som zabalila do jedného takého veľkého mešca a to je dôvera a otvorenosť. A keď sa podarí vytvoriť taký, by som povedala, ostrov v tej rodine, že sa dá o všetkom rozprávať bez trestu a slobodne, tak si myslím, že to je základ preto, aby to dieťa s tou úprimnosťou vedelo s rodičmi hovoriť a prinášať tieto témy. Ak sa pýtate na tie deti, ktoré sú tvorivé, či už hudobne, pohybovo, tak pravda je jedna, že emócie určujú prežívanie v človeku a spôsob, ako sa s tým svetom vyrovnáva. A deti, ktoré sú nadané, tak majú emócie pomerne veľmi silné pod vplyvom prežívania. A ja som si za roky praxe, ktorú mám, všimla jednu vec a to je možno na zamyslenie, že tieto deti najviac inklinujú k, nazvem to samoliečbe, alebo k takému vypomáhaniu si z pocitov, ktoré prežívajú. A to sú najčastejšie pocity úzkosti, osamotenia, nejaké izolácie, že sa necítia, že sú v kolektíve nejako braní. Veľmi intenzívne a majú takú afinitu na podráždenosť, prechádzajú rýchlo do hnevu, nevedia dobre pracovať s emóciami. To sa prejavuje už úplne v malom detstve. A tieto deti, keď okusia čaro upokojenia, a to dávajú aj také, že si raz, dvakrát potiahnem. Robí to napríklad nikotín. To je jedna z najsilnejších takých iniciátorov na zmenu vnútornej klímy po požití. Aj to behom pár sekúnd sa dostaví. Ak toto dieťa zistí, tak má tendenciu, ani nevie, že to je vlastne návykové správanie, že keď raz užijem a mi to pomôže, telo si to zapamätá a zistí, že to bolo niečo úžasné. Tak to očakáva. A vlastne už začína to dieťa nútiť k tomu správaniu, aby to aplikovalo. A platí toto napríklad aj pri jedle, pri cukre? Lebo to v zásade tiež sú dopaminové receptory, ktoré... Takto, ja ešte, ak môžem, ja to prepojím. Ja ešte chcem jednu takú vážnu vec v tomto povedať, že mal by rodič dieťa, ktoré vidí, že je emočne otvorené, čo je vzácnosť, lebo to je nádherná vec, vedieť o pocitoch rozprávať, mal by s ním začať otvorene hovoriť v tom veku, v ktorom vidí, že to dieťa už reaguje. Ja mám už teda vnukov a mám jedného, ktorý teraz má 10 rokov a keď mal, ani nemal 3, išli sme po ulici
a išli pred nami také dve panie a obidve fajčili. A mne sa zdalo, že to není zlé to využiť. Tak som si ho zobrala a išli sme, aj sme zmenili smer, išli sme za nimi a jemu tie cigarety vadili. A tak sa tak krútil a ja hovorím, to je čo? A on že A hovorím, vieš prečo to takto smrdí, ľudovo povedané? Lebo tie tety fajčia. A on už v 3 rokoch vedel, že fajčenie není dobré. Keď som sa rozprávala so synom, tak ten mi hovoril, jak ho zase učil, keď boli v obchode s pivom, lebo tam stáli takí. Netreba vymýšľať témy, netreba si posadiť dieťa a vnúcovať mu nejaké poznanie. Lebo a v istom veku už aj prestávajú počúvať. Ale naozaj vhodnou formou upozorňovať na negatíva, ktoré to dieťa samé je schopné vidieť. Keď sme teraz premostili a hovoríme o tom, že viac menej sa to prenáša aj do iných oblastí, tak jedno z najrozšírenejších je poruchy príjmu potravy. A do toho zapadá všetko. Od cukru až po prejedanie sa. A všetko toto, čo hovoríme, vlastne funguje s našimi receptormi v mozgu. My si myslíme, že máme na to chuť. A pritom my už máme v mozgu vnútri takú afinitu voči pocitom, ktoré získame, keď budeme jesť, keď budeme fajčiť, keď budeme mať cukor. Alebo keď budeme nejesť. Alebo budeme nejesť, že začíname vlastne už to jedlo zneužívať na ovplyvňovanie napríklad ako vyzeráme, to zase funguje s tým, ako sa cítim vo svojom tele. A čo urobí taký človek? Chce si ten pocit zopakovať. A to sú receptory, ako je serotonín, to je pocit takého šťastia vnútorného. Potom dopamín, ten dáva pocit odmeny. Kým si vypestujem mrkvu, tak musím pokopať, zasadiť, polievať, obrať, uvariť. Veľa roboty, ale len lyžičku, keď si dám rumu, ten pocit mi príde. Veľmi som to zjednodušila. Alebo raz si potiahnem. A je to dostupné kdekoľvek, lebo sme prodrogová spoločnosť, žiaľ. Máme to niekedy aj doma. Ja napríklad tvrdím, že dieťa by nikdy nemalo vidieť rodiča robiť to, čo rodič nechce, aby dieťa robilo. Je to veľmi jednoduchá vec, ale veľmi komplikovaná. Aj čo sa týka spoločnej alebo spoločenskej drogy, a to je alkohol, alebo aj nikotínu, akejkoľvek forme. Mohli by sme ísť ďalej. Prejedanie sa, sladké, pred spaním ešte nejaký dobrý pocit si vyrobiť. Čiže skrátka ten príklad u nás by rozhodne mal byť. A čo si myslíte o tom, že niektorí rodičia možno povedia, že tak si to vyskúša a sám sa teda rozhodne, alebo sám pochopí, že je to zlé, ja neviem, odporné, alebo čokoľvek, že mu to nechutí, že mu to niečo ovplyvňuje, že mu je z toho nevoľno a tak ďalej. Že myslíte si, že je v tomto prípade vhodná naozaj zážitková osobná skúsenosť? Viete, ja keď sa pozrieme, jak vtáci lietajú, tak si hovorím, to ja nikdy nezažijem. A nenapadne človeka ísť to vyskúšať. Ani nevie, jak by to urobil, ale teda niektoré smutné pokusy sú, kedy človek je naozaj tak vnútorne, citovo, emočne na dne a taký človek nebol zachytený blízkymi. Viem, že som prešla do takého smutného, ale pravda je tá, že to, čo dokáže človeka zabiť, není treba učiť skúšať. Aby som sa naučil mieru. Najčastejšie dostávam otázky, že aké množstvo je ešte vhodné, alebo dokonca bezpečné množstvo pitia. Ja by som to rozdelila, aby som teda nebola taká rigorózna, že žiadne, tak by som to rozdelila na také 3 kategórie. Prvé je, a pritom aj ja mám za sebou komunikáciu s alkoholom, ale tak 45 rokov dozadu. A trvalo to len veľmi krátky čas, keď som zistila, že na čo to mám robiť, keď mi to nechutí. A alkohol nikomu
prvýkrát nechutí. Komu chutí, tak už mu chutí účinok. Len si to neuvedomujeme. A keď sa na to stanem závislý, už je neskoro. Čiže ak vynechám, že nezačať, tak je druhé. A to je také seba zistenie, keď u seba zbadám, že som urobil prvý väčší krok, ako som sám chcel. Že takto som nechcel dopadnúť dnes, alebo nechcel som piť a pil som. Hovorím v mužskom rode, ale patrí to aj pre ženy a teda žiaľ sa nám tá krivka mení, pomer muži a ženy, alebo dievčatá a chlapci. To je možno tiež zaujímavé povedať. Ale ako náhle ja urobím takýto, nazvime to, krok do neznáma a cítim, že mi to nevyhovuje, mal by som spozornieť. Tu by mali spozornieť aj rodičia. A nie, že ospravedlnia, však aj my sme boli mladí, ale ako náhle vidia na dieťati, že niečo nie je v poriadku a posunutá je hranica, už by to mali brať vážne. Aby v niečo minimálne s tým dieťaťom urobili nie dohovor, ani ho vyšetrili, ale zistili, že potrebujú s ním o tejto téme komunikovať. No a potom je už ten tretí, ale ten už je vážny a to je vlastne už zneužívanie, keď sa to opakuje. A tam jednoznačne nečakať a prísť sa poradiť možno aj rodičia a možno aj k nám, lebo my sme teda pre dospelých, ale máme dobrú skúsenosť komunikácie s rodičmi, ktorí cítia u svojich detí zmenu. Tých podnetov je veľa, napríklad biorytmus, že sa mení, deti v noci sú hore, ťažšie sa im zaspáva, ráno sa im ťažšie vstáva, lebo biorytmus je prvý poškodený. Už len takáto maličkosť, ani nemusia vedieť prečo, už by mali spozorniesť a prísť sa poradiť. Všimnite si, pomerne široká škála a my ju takmer, žiaľ sa s tým stretávam, zachytávame až v tom štádiu, keď už sa ten problém otvorí. Ale hej. Toto, ako ste hovorili o tom porušení vlastne biorytmu a nespaní, tak mi hneď napadli počítačové alebo teda nejaké hry konzolové, prípadne mobilný telefón. No, to je veľká kapitola. No. Ja by som povedala možno ešte takú zaujímavú vec, čo sme si všimli u nás, že najhorší dopad je komunikácia s etanolom. Najhorší u mládeži. V tom zmysle, že je tam veľa, lebo aj jedno dieťa, keď zomre a nemusí, tak to považujem za škodu, že sme si to my dospelí nevšimli, že končia smrťou. Najrozšírenejší teraz v súčasnosti je práve nikotín v akýchkoľvek formách. Asi aj pre tie vejpky, ktoré sú. A to tiež možno stojí za to si povedať aj prečo vlastne to tak je. Všimla som si aj tzv. Kofeinizmus, dokonca už sa šňupe. To znamená, že čím rýchlejšie ho dostanem a vstrebe môj mozog, deti ani nerozumejú na základe čoho, ale už vedia, že v tom momente príde nejaká zmena v vnútornom prežívaní. Ono, tam by sme mohli zaradiť aj tie energetické nápoje. Tie sú tiež veľmi populárne. Áno, a ešte dopoviem, a to tretie je to, čo ste načali, a to je hudba budúcnosti. Hovorím to veľmi expresívne a pekne, ale bude to obrovský problém, sociálne siete. Ja to odhadujem tak na 10 až 20 rokov, kedy bude taká izolácia tvorenia tu a teraz od zániku rodiny cez potomstvo, cez vôľu chceť žiť ten život v realite. Oveľa viacej ma bude naplňať tá virtualita zaujatia, ktorú si ja vlastne ako chorobnú emóciu vypestujem tou pravidelnosťou a tá už začína teraz. Jedna štatistika je varovná. Denne deti v priemere 5 hodín trávia a to je niektoré viac, niektoré menej. A to je naozaj na zamyslenie, takže nás to čaká. Ale kým by sme sa dostali k tým vejpom a aj možno k tým energetickým nápojom, tak zostaňme ešte chvíľku pri týchto sociálnych sieťach, lebo by ma zaujímalo, čo by ste vy odporúčili rodičom? Je vhodná nejaká reštrikcia? Ja sa teda priznám, že mňa moje deti, ani nie, že moje deti, ale skôr moji priatelia, tak trošku častujú takým, že som matka teroristka v tom, že máme
takú aplikáciu na to, kde teda moje deti majú striktne nastavený čas na konkrétne aplikácie, majú napríklad nastavený čas na hodinu denne telefón a potom sa im skrátka vypne a jediné čo, tak sa im dovolám alebo oni mne, ale keď si ten čas minú, tak majú potom smolu, jedine kam sa dostanú je EduPage kvôli úlohám. Takže toto by možno aj mňa zaujímalo, že čo je vlastne správne, či im dovoliť teda byť tam 5 hodín, alebo im to takto regulovať, alebo im to regulovať iba cez týždeň a cez víkend im dať voľnú ruku, alebo ako to vlastne je. Ja sa vám asi poďakujem za úprimnosť, že ste to takto povedali, ja si to veľmi cením, lebo tak začína vlastne uvažovanie o tom, či ja tie deti vlastne vychovávam správne. Tú otázku som si aj si stále dávam, aj keď mám už deti veľké, ale už mi idú ďalší potomci, takže stále je to v hre. Čas nevychováva ani dĺžka. A často je to zákaz. A deti sa neučia voliť si v živote dobre svoju cestu a životný program. Je to nanútená forma a ja som podvolený ju rešpektovať, pokiaľ si nenájdem inú cestu. A stačí, keď mi kamarát donesie, vieš čo, daj si tam takúto inú formu. Nejdem to ani hovoriť. Nejaký dekoder, hej? Áno, alebo dokonca si požičiavajú mobily a maj ho ty teraz 3 dní a za to mi donies niečo z domu, normálne bartre. A vlastne sa nelimituje to dieťa. To je len otázka vývoja, inteligencie, schopnosti toho dieťaťa. SIM-karta vie vyriešiť všetko za pár euro. A to dieťa sa neučí... Prosím vás, toto nie je návod. To je, teraz pre deti. Všetko je návod a deti to vedia, nebojte. Všetko deti vedia. Ja sa učím od mojich pacientov, sa priznám. A vzdelanosť, ktorú som získala práve vďaka tomu, ako sofistikovane vlastne sa k svojej látke dostávajú. Takže ja som presvedčená, že by nás oni mohli učiť, ale čo je dôležité, sú 3 zásady, ktoré by ten rodič mal u svojho dieťaťa zabezpečiť. Robí sa to inak, nezlaknúť sa do 3 až 5 rokov, potom do 6 a potom do 10. Ale nikdy není neskoro ani v 40 rokoch začať ten životný program naplňať, aby človek bol spokojný. Nechcem povedať šťastný, lebo každý si povie, čo je šťastie, nevieme ho definovať, ale to je vnútorný pocit, ktorý mi dáva dobrý spánok a teším sa na nové ráno. To je veľmi jednoduché. A sú to 3 veci. Prvá je, že dieťaťu venujem biorytmus a naučí sa neposúvať si časy spánku. To sa bežne robí. Dnes je sobota, môžeš byť dlhšie hore. To je prvá dezorganizácia, ktorá je, aj keď také dni budú, ale už keď je staršie, tak ten biorytmus sa nenaruší. U malých stačí 1-2 dní omyl a už to s ním ide. A biorytmus je, sú 3, hygienu vynehám, je spánok a jedlo. Pravidelný spánok, pravidelné jedlo. To je základ. Potom je režim. A tu už začínajú problémy. A hneď spomeniem ten 3, to je záujmová sféra. Že dieťa má taký čas, ktorý potrebuje na to, aby využil a bol aktívny. Lebo mobil je pasívny. Môžem čokoľvek tam robiť, je to pasívne. Aj čítanie je pasívne. Môžem čítať vedeckú knihu, môžem sa učiť. Ak chcem vedomosť dať do pamäti, to je práca. Ale chcem len čítať, tak je to pasívne. Niekedy mi myseľ odíde, začnem sa sústreďovať tie malé deti na wow efekty, farebnosť, hudba, hocičo. Rodič nie je schopný identifikovať, čo to dieťa zaujíma a už to dieťa sa vyvíja k tomu návyku toho zaujatia zvonku. A to je vlastne to riziko potom pre ďalšie obdobie, aj pre nelátkové závislosti. A tam je celá škála. Na to by sme potrebovali ešte ďalší čas, lebo to začína byť tiež pomerne vážny problém. Tak niektorí rodičia dávajú deťom telefóny pri jedení napríklad, lebo tvrdia, že sa
sa inak nenajedia. Áno, to sú všetko omyly, lebo radšej treba s tým dieťaťom tráviť ten čas inak pri jedle, ale to by som už veľmi konkrétne návody dávala, ale vrátim sa. A keď to dieťa má školu, má rozvinutú záujmovú sféru v 3 stupňoch, je to také nič zložité, ale jednu, ktorá je minimálne pohybová, jednu, ktorá smeruje k tomu, na čo má to dieťa vlohy a nadanie. To môže byť aj matematika hravou formou, to môže byť príroda, to môže byť čokoľvek. A potom niečo, čo robí s rodičom. Aby sa vytvárali väzby. Tak mu zostane zostatkový čas. A zostatkový čas je ten, nech si dieťa robí, čo chce. A ten by mal byť tak koľko? 15-20 minút. Ale aj hravá forma, lebo dieťa, keď má 3 roky, si nepýta mobil. My ho naučíme robiť, my ho naučíme, ako sa nechcieť hrať. Lebo aj tam sa dá hrať, ale pasívne. To dieťa len sedí a cvičí 3 prsty. Nič viac. A deti vedia scrollovať od 1,5 roku. Že už vedia, že keď sa budú dotýkať, budú iné emócie. Emócie, nie vedomosť, len akorát šikovnosť s tými prstami. Takže toto je základ. A ešte ak môžem, a potom je to, musím nedávať deťom príkazy, čo majú robiť, lebo budú imunné, nebudú ani počúvať. Ale ukazovať im šírku možností pri akejkoľvek téme, aby sa to dieťa naučilo si vyberať. Ja vlastne spoznávam to dieťa. To dieťa nie je moja kopia, aj keď je tam 50% mojej genetiky. Ale vieme, po akom predkovi sa čo rozvinulo. Ja začnem spoznávať to dieťa, čo mu inklinuje. A keď zistím vlastne, že on si vyberá z tých možností, ktoré sú v živote na tú životnú dráhu správne, tak vlastne vzniká tá dôvera. To dieťa začne rodičovi veriť, naplňa si svoje potreby a v tom neskoršom veku, najmä okolo tých 8, 9, 10 a viacej, vlastne rozvíja ten talent. Aj sme hovorili o talentovaných deťoch, ktoré chcú tancovať, spievať, umelecky ladené, ručne, teda myslím, ladené pre tvorbu, pre malovanie. A to je najkrajšia vec, čo môže byť, že sa potom tešia z toho, čo urobia, čo nacvičia, čo ponúknú a odmenou im je ten potlesk. Ale robota je celkom iná, ako keď ten potlesk ja dostanem, ja neviem, z jedného žuvacieho tabaku. Posledná vec k tomuto, ktorú v podstate zažívam aj ja doma a to je možno aj moja otázka, že či už je to nejaký signál závislosti. Presne takto aj u nás doma to funguje, teda, že prídu zo školy, majú nejaké krúžky a tak ďalej a potom chcú byť na tom mobile alebo na tej konzole za odmenu, lebo si chcú oddychnúť, lebo už toho veľa urobili. A mne toto presne evokuje to, že jednak je to taký biznis, v podstate. A jednak, či už to tam trochu nehraničí aj s tou závislosťou, lebo už sa tým vlastne odmeňujú. Nemám čo dodať. Je to presne tak. Ale čiže čo, nedať im priestor na to, aby... Prosím, on musí sa tešiť, že teraz si sadneme, dáme si čaj a povieš mi, čo bolo a rozpráva zážitky, čo prežil. Alebo poďme si teda, ja mám teda toho jedného môjho vyrasteného vnuka a on sa teší, keď prídem a už bere, také ministiky máme a hráme, tak aj ja si tam trochu pobehám, však nevadí, ale že ja keď prídem na návštevu k mojim deťom, tak hneď ku mne pribehnú, lebo vedia, že budeme niečo robiť. A to si myslím, že keď príde rodič domov a dieťa sa teší na toho rodiča, tak ten rodič má obrovskú šancu s tým dieťaťom spoločne kráčať aktívne. Ako náhle mám odmenu zážitok, je to návykové správanie. A ak môžem trošku odbehnúť, napadla ma jedna vec, s ktorou sa ja často stretávam. A myslím si, že toto je taká tá súčasná
taký súčasný trend, ako si pomáhať už keď som závislý, teraz hovorím možno o tých starších, ako si pomáhať inou formou, ktorá mi napomôže výjsť zo závislosti. Prejavuje sa to pri poruchách príjmu potravy, keď chcem obmedziť jedenie, aby som nejakým spôsobom sa cítila v svojom tele dobre, alebo ja neviem, viacej fajčím, alebo teda vejpujem, tak by som chcel prestať, alebo chcela prestať, tak sú náhrady takzvané. Môžu byť injekčné, môžu byť akékoľvek. A je to také zvláštne a málo sa o tom hovorí, lebo oni zafungujú. Oni zafungujú, lebo je to zase zmena vyvolaná zvonku. Ten organizmus to príjme, stereotypizuje si ten návyk nový a je to návyk proti návyku opäť zvonku. Čiže ja prestanem. Takto, ja som jednu štatistiku z Ameriky bola, 93% ľudí, ktorí sa snažia odnaučiť fajčiť, alebo teda vejpovať, alebo ten snus, čo sa vklada pod peru, užívať, sa k tomu vrátilo. A z tých zvyšných 7 len polovica natrvalo zostala. A je to z jedného dôvodu. Vybrala som si teda nikotín, lebo je najnáročnejší, keď mám povedať v rámci rýchlosti stať sa závislý. Niektorí užívateľia mi povedali po prvom kráte, už to chceli opakovať. A do týždňa sa poctivo dá, keď človek ten týždeň trénuje, stať závislý. A potom je náročné za odvykanie. A totiž deje sa jedna vec. Nie je tam takéto strihnutie, keď to nazvem, takéto ukončenie. Ja potrebujem v mozgu identifikovať, že moje myslenie a to cítenie pre danú látku, to je ten abstinenčný príznak, ja potrebujem zrušiť u seba. A ja sa to musím naučiť znútra. Ja musím, keď sa to podarí pri nikotíne, tak sa mi to podarí pri jedle, podarí sa mi to pri alkohole, že budem vedieť u seba, keď sa chcem a rozhodnem sa, že chcem abstinovať, teda už nikdy nechcem nikotín užívať, tak ja sa musím naučiť u seba rozpoznať tú cestu toho myslenia cez práve tie neurotransmitery, čo je v mozgu, to sú receptory, ktoré mi už fungujú ináč, už čakajú ten prívod zvonku, lebo ten je oveľa silnejší. Ja sa to musím naučiť identifikovať u seba. Keď to identifikujem, tak to mám na celý život. A to si myslím, že je budúcnosť, ktorú tak nejak musíme chápať, že nám nepomôžu náhrady ani nejaké iné formy. Myslím si, že je to ale veľmi náročné u dospelých, nie to ešte u detí, ktoré sa sami hľadajú, ale to, ako ste hovorili, že často sa stáva a ja tiež poznám takých ľudí, ktorí sa napríklad sú vyliečení alkoholici, ale zakrývajú to práve potom nejakou inou závislosťou. A nemusí to byť zrovna závislosť ako gamblerstvo napríklad, ale extrémne zdravo sa začnú stravovať, alebo extrémne začnú cvičiť, alebo skrátka nájdu si niečo zase nejaký ako keby extrém. No? Áno, to je presne preto to, že ja alebo bojím sa ísť tam, alebo radšej tam nejdem, lebo mám strach, aby som sa k tomu nevrátil. A je to obrovská nesloboda. A ja si myslím, že naozaj treba vyhľadať odborníka. Sú potom také pomocné, aj tabletky, aj všelijaké iné formy, ale tie už neovplyvňujú tie receptory, lebo však na alkohol ich máme 5 až 7 receptorov, ktoré acetylcholín, napríklad jeden, ten je významný napríklad pri nikotíne. A ten veľmi pomáha pamäti, vštepivosti, koncentrácie a ten okamžite pár sekúnd po užití vlastne vstúpi do vedomia. Zase pri alkohole je to receptor GABA. Ten zase upokojuje. To je také tlmítko. Tento receptor ako sekundárny je aj pri nikotíne, to sú také paradoxné drogy, že aj excitácia a potom aj útlm. Ja sa naučím, keď mi príde stres, tak to utlmovať. No, keď mi odíde pomocný látka, ktorú si ja dávam, ktorá mi pomáha a už ju nemám, tak to neviem. A znovu sa len
tomu vrátim. A to sa musím naučiť v sebe rozpoznať. A potom nepotrebujem extrémne cvičiť. Vlastne ja tomu hovorím, že stretnem sa sám so sebou. A niektorí veru sa stretnú tak možno v 18, v 19, keď vybočili z tej cesty a začali si pomáhať týmito látkami. A keď to mám aplikovať na deti, tak deti sú vo fáze, kedy hľadajú tie pocity. Oni nemajú záujem s tým prestať. Im je práve lepšie. Ani v zásade nejak pracovať a v zásade, keď im Vôbec. hovoríme, aké to má dopady na zdravotný stav, tak to im ešte asi tiež veľa nehovorí. Vôbec a ešte to vidia doma. Vidia, že v chladničke vedľa mlieka je víno. Veď je to normálne. Tak prečo by som si nedal? Napríklad deti vôbec nevedia, to sme zistili pri rozhovoroch, keď som sa pýtala rodičov, či ich deti vedia, že 4% prosecco a 40% tvrdý alkohol, teda špiritus to nazvem, že tam je rozdiel v koncentrácii toho etanolu. To vôbec nemajú šajn. Že nábeh na vstrebanie alkoholu v mozgu, že nejaký čas trvá, že nemôžu všetci rovnako piť, že nemajú všetci rovnaký enzym, o tom som už hovorila, že dieťa potrebuje vedieť, že inak sa pije na prázdny žalúdok, to je dokonca diagnoza, drunkorexia, potom, že je rozdiel piť nárazové pitie, potom takzvané funkčné, to už je u takých 18 a viacej, že a to je pri najmä umeleckých povolaniach, že som taký uvoľnenejší, že pred výkonom požijem alkoholu napríklad, alebo inú drogu. Podľa mňa funkčné pitie majú často aj ženy, ktoré sú doma s deťmi dlhodobo a nie sú úplne šťastné v živote, alebo im niečo možno chýba. Alebo jednotvárny život majú a tak nejak cítia, že potrebujú takú trošku uvoľňovaciu náladu a atmosféru. A ja som zistila, totiž ešte možno dôležité povedať najrizikovejší vek, jednoznačne od tých 15 trošku nižšie, možno kdesi 11-12 do 19, to je aj najväčší náraz za posledné obdobie. A naozaj to začína tak. Ja som mala napríklad jednu rodinu, kde dieťa ešte nemalo 8 rokov. A už malo návykové správanie viazané na drogu. Malo staršieho súrodenca. A tajili to tam obidvaja. A behom 2 mesiacov sa to celé upratalo. A potom mi prišli za 2 roky poďakovať, že ich syn je úspešný, neviem, nejaký nástroj začal, aby som, myslím, husle a rozvinuli mu záujmovú sféru a všetko bolo tak, jak má byť. A myslíte si, že to má nejakú postupnosť, že ja neviem, najprv skúsia vape, potom sa dajú na energetické nápoje a potom prejdú na alkohol, že je to nejaká postupnosť, alebo toto vôbec nehrá rolu? Ja si myslím, hrá rolu to, jak som spomínala, a ja to ešte možno dopoviem v tejto súvislosti, že nárazové pitie, to znamená, že pijem v priebehu 1 mesiaca tak iba 2-3 krát viacej, ako znesiem a už si na to začínam zvykať. A vtedy sa deje aj to, čo ste teraz vyhovorili, že existuje takzvaná kombinácia. Že keď zistím, že už ten alkohol, že to kamarát si k tomu dáva ešte kávu, obyčajnú kávu a kávu doma pijeme bežne, tak si poviem, tak vyskúšam. A keď spojím napríklad kofeín, kde je od 40 alebo 60 do 80 mg kofeínu, to je zase nie povzbudivá látka, ale látka, ktorá zabraňuje jednému receptoru, adenozín sa volá, aby bol človek taký akoby upokojený, ukludňuje, navodzuje spánok. Keď je večer 10 hodín, tak teda melatonín sa vylučuje a ja nespím. A ja keď si tento receptor zabrzdím, tam je ten aj veľmi funguje v tomto receptor GABA, ten je vlastne prítomný aj v alkohole. Ja keď ho zabrzdím, čo sa udeje? Ja som nadštandardne bdelý. Ak to spojím s etanolom a nebodaj s väčším koncentráciou, môže dojsť k srdcovej arytmii, vážnym následkom dýchacieho centra a teda aj to sa tiež deje, žiaľ, následku predčasného úmrtia u mladých detí, malých teda detí. A keby ste mohli teraz apelovať, že by sme si to tak rozdelili na 2 skupiny,
na deti a potom na rodičov. Čo by ste im povedali? Ja mám pocit, že sa im celý čas prihováram. Ale určite skúsim, áno, ale... Áno, skúsim. Ja beriem, že všetko, čo sa pýtate, má hlboký zmysel, lebo si myslím, že postihuje otázky vlastne mnohých ľudí, ktorí si hľadajú možno ľahšie odpovede. Ale keď by také, že... Ľudia majú rady a hlavne rýchle, ktoré fungujú. Áno, a že však ja teraz si ho zavolám a teraz ho vyspovedám. Ale ja by som nebyť ľahostajný voči prvým odchýlkam. Tam by som, začnem od rodičov, tam by som veľmi apelovala na nich, aby keď niečo sa im nepáči, aby to nezobrali a nehodili na čas, mladosť a hocičo, ale aby to zobrali vážne, že dieťa potrebuje informácie a ten rodič potrebuje nájsť cestu k tomu dieťaťu. Ak sa mu tá cesta zdá, že nie je tak vhodná, ako by mala byť. A najhoršie je, keď rodič stratí autoritu. To už je v tom vyššom veku. Že dieťa vôbec nemá záujem s rodičom komunikovať. To už je potom problém. Preto ideálne je, ešte kým dieťa ide do prvej triedy. Tam sú tie začiatky. Druhá vec je, nemali by sme dieťaťu navodzovať hodnotu alkoholu cez šampanské detské, cez pivo nealkoholické, cez atmosféru, pohár, stopka, okraje, dokonca čo sa pije pri tých sladených. Áno, napríklad cukrové alebo také. Áno, cukrové. A vlastne skrášľovať im a tešiť ich alebo pripravovať ich na tú hodnotu spojenú s alkoholom. To je obrovská chyba, to sa dodnes robí. Nesnažiť sa, robia to aj starí rodičia, zaučať deti do pitia, ponúknuť im to v domácom prostredí. To takisto nie je vhodné. Dieťa by nemalo svojho rodiča vidieť, konzumovať. Ja nehovorím, že rodič má žiť nejak asketicky, nech žije tak, ako cíti, ako potrebuje, ale nemal by byť negatívnym vzorom. A toto sú len úplne základné veci, ktoré by naozaj sa dali nejako dodržiavať a nebáť sa prísť a porozprávať sa s odborníkom. Z toho dôvodu a možno aj, keď ešte ten problém nie je, pretože minimálne dieťa už kontakt so sociálnymi sieťami, s internetom má a už to je na zamyslenie. Koľko tam trávi? Európska únia chce prebrať zodpovednosť za rodiča. Chce zakázať, aby bol prístup na sociálne siete deťom do 16 rokov. A ja si myslím, že to tam je vidno, ako v podstate v tom výchovnom procese sme tak trochu benevolentní, že umožňujeme tým deťom vlastne voľný prístup do sveta. Nemyslím si, že im ho treba zakázať, lebo kamarát určite ho to naučí. Ale sprostredkovať mu všetko, čo som hovorila, ten kontakt so životom aktívne a potom ho zaučiť, čo je rizikové a čo nie je. Voľne prejdem, čo by teda rodič mal dieťaťu hovoriť. Mal by mu hovoriť to, jednak ho vyzbrojiť takoutou schopnosťou takého sebavedomia, vedieť odolať, ak vie, že to nie je správne. A nie sa prispôsobiť preto, aby v kolektíve obstal. To je veľká práca rodiča naozaj do prvej triedy a najmä potom v tom vyššom veku. A tá možnosť je taká, že dieťa sa posiluje, že sa učí dobre rozhodovať, lebo rozhodovanie vlastne určuje naše cesty. Urobím, neurobím, vstanem, nevstanem, kúpim, nekúpim. Plus, minus. Iba v týchto jednotkách sa človek v princípe rozhoduje a robí to aj dieťa. A dieťa chce samé plusy. Len plusy chce dieťa. A myslím, že to je na ňom aj krásne, lebo inak by sa ani chodiť nenaučilo, lebo toľkokrát padne, že pri 3. páde by chodilo iba po 4. Ale nie, dieťa chce. Dieťa má veľkú túžbu po poznaní a po zážitkoch. A čo je dôležité, dnes už my nehovoríme o experimentovaní, ale o pomerne rýchlom, takom návykovom správaní. A dieťa musí vedieť, že piť
nemám, nie že s rozumom, ale keď aj chcem, takže nábeh na tú líniu ovplyvnenia vedomia, že ovplyvňuje alkohol vedomie a že naozaj tam môže dojsť k fatálnemu, by som povedala, zdravotnému stavu, ak to preženie. Robia sa aj, kto viac vypije závody, malo by dieťa vedieť, že toho sa nezúčastní. Ďalšia vec je, že čo je to mať program ísť si vypiť. Aký program to dieťa má, keď je vonku. Zaujímať sa o jeho aktivity. Ísť na fotbal je iné, ako ísť si sadnúť na pohárik. To nie je program pre také dieťa. Napokon je otázka, či je to program pre takého otca rodiny, alebo pre matku. Dnes vieme, že ženy už pijú rovnako vonku. Už sa žena neskováva s alkoholom. Ešte stále sa na opitú ženu pozerá ako na niečo horšie. Ja to považujem, či je to spravodlivé, nespravodlivé, neviem, ale kedysi, lebo ja myslím, že opitý muž tiež nevyzerá nejako uchvatne, vábne, len je to spoločensky viac akceptované, to ešte stále je, ale si všímam v súčasnosti, že ženy viac pijú vonku a muži tak nejako viacej skryte. Nemyslím, že je to väčší trend, ale takéto garážové pitie, alebo pitie, že som veľa v práci a ja vlastne sa zastavím s kamarátom a preberáme pri pohári a zabudneme sa tam až do polnoci, že to nie je o tej sociálnej komunikácii, ale vlastne o nasýtení tým alkoholom. Že to už celé sa akoby mení. Mení sa aj pomer v rámci mužov a žien. Napríklad pri drogách už sme si všimli, že je 1,2 dievčat alebo žien k jednému chlapcovi, mužovi. Čiže už je väčší pomer, že dievčatá inklinujú k takému nasýteniu alebo hľadaniu tých pocitov a sú to citlivé, emočné duše zlaté v tomto duchu. Ale častokrát to nuda robí, že siahajú po zážitku, takomto v podstate rýchlom, takejto skratke. V tom dospelom veku je to stále tak zhruba 3:1, ale v 80. rokoch, respektíve možno ešte skôr, také 60. 70. roky, bol pomer 16 mužov na jednu ženu. Takže vidíme, že sa to celé nejako mení. No. Ťažké témy, teda musím povedať, ale stále vo mne rezonuje to, že nikdy nie je neskoro, ako ste to povedali, na tú zmenu, ani v 40-tke. Možno ani to, že aj keď ste hovorili, že najlepšie je s tým dieťaťom pracovať do toho veku, kým nastúpi do školy, že nič nie je stratené, ani keď budú mať 12 alebo 15, bude to možno ťažšie, ale nikdy asi nie je neskoro s tým niečo urobiť. A ono sa hovorí, že všetci robíme chyby v tej výchove, a je to určite tak, tak potom možno nejaká tá miera, že nakoľko si povedať, že veď všetci robíme chyby a nakoľko sa zase príliš obviňovať, aj to je asi náročné. Proste byť rodičom je náročné. To hovoríte aj za mňa. Ja už poviem aj, že byť starým rodičom je náročné, takže to verím, že každý, kto teda to dieťa má a túži po aj ďalších potomkoch. Ja by som chcela byť optimistická, lebo ja si myslím, že to, čo som hovorila, to sú fakty, ktoré sa nemusia opakovať. Ale čo si myslím, že je zásadná chyba, že my ako spoločnosť inklinujeme stále k tomu mať sa spolu dobre a za veľmi rýchly čas to dobre prežívať. A myslím si, že to je celý problém. A keby sme len urobili, napríklad, keby sme sa nepýtali, prečo nepiješ? Veď čo je to za otázku? Lebo čo je teraz norma? Piť alebo nepiť? Že kto je normálny? Podľa mňa všetci tí, ktorí sa cítia, a síce tí druhí to môžu vidieť ináč, ale pravda je tá, že by sme sa mali počúvať. Lebo ak máme zdravé uvažovanie, teda lucidné, schopné vnímať, tak by sme nemali byť ľahostajní, ak sme upozornení od blízkeho človeka, že počúvaj, ja sa trápim kvôli
tvojmu pitiu, alebo kvôli tvojmu fajčeniu, alebo teda vejpovaniu, že mi je to ľúto. Na toto by sme mali byť citliví. Nemali by sme vnúcovať, keď niekto nechce a daj si. Nemali by sme nalievať, keď niekto nechce. Takže a stačilo by nám úplne toto. Mali by sme o tom viacej hovoriť. Nemali by sme sa hanbiť. Viete, teraz otriasla spoločnosťou také správy o úmrtiach, ale my nehovoríme o príčinách toho. My hovoríme o výsledkoch, že teda na čo zomre aj vodič opitý za volantom zomre na zranenie, keď sa stane nešťastie. Nazvem to nešťastie. Ale že za tým bol alkohol, to už nepovieme. A môžem vám povedať, že za predčasným úmrtím vo väčšine prípadov je naozaj alkohol. A už len to, keď si zoberieme. A nám je život milý aj našim blízkym. A nechcem hovoriť o zodpovednosti. Chcem hovoriť, že naozaj tu sa dá pekne žiť. Že to stojí za to, tak nejako sa ráno zobudiť a mať energiu pre deň. A pokiaľ je človek zdravý, lebo sú diagnózy, samozrejme, kde to človek cíti inak. Ale ako náhle aj takéto diagnózy, keď sa spájajú s tým, čo ovplyvňuje, na chvíľu pomôže v prežívaní, ale znamená katastrofu pre život. Aj keď možno, že sa to zmení, lebo najnovšie výskumy práve hovoria to, že mileniáli sú ako keby tá posledná generácia, ktorá takto pije akože zo zábavy, alebo často, a že naozaj táto mladá generácia si skôr bohužiaľ už ide iné drogy, ale že práve, že ten alkohol ide u nich veľmi do úzadia. Ja by som veľmi chcela podporiť tých, ktorí sa tak trošku, lebo tak, jak nám tí alkoholici v zmysle, tí, čo sa neliečia, nás odstrašujú, nie preto, aby sme nepili, ale aby sme mali seba dôveru, že nám sa to nestane, čo je obrovský klam, lebo každý jeden, kto siahne po poháriku, sa mu to môže stať, lebo nemáme také nervové zakončenie, ktoré nám povedia, teraz si závislí. To nikto nevie, kedy vypije posledný pohár ešte v nie závislosti. To je také kruté na tejto chorobe. Keď vás bolí zub a máte bolesť, tak utekáte aj o polnoci zubárovi a snažíte sa liečiť, ale tu sa nemá dôvod závislý človek liečiť, lebo prežíva najväčšiu eufóriu, ale už môže byť aj psychicky, aj fyzicky na dne a není schopný to identifikovať u seba. Ale ja by som veľmi priala tým, ktorí majú tú odvahu, aby ich bolo počuť, aby vedeli povedať ďakujem, neprosím, aby sa necítili horšie, naopak, aby stiahli tú spoločnosť, alebo tých, ktorí sú v tej spoločnosti, možno aj tak trošku na svoju stranu. A to veľmi ozdraví. Ja dlhé roky nepijem, to sú desiatky rokov, necítim sa byť nejako z tohto znevýhodnená a horšie sa ľuďom pri mne pije. To som si všimla. A tiež to není zlý pocit, že vlastne ovplyvňujeme sa v tom, čo v živote má hodnotu a zmysel. Tak možno je to trošku aj tým, že ste predsa len psychoterapeutka, robíte to a že sa možno trochu ľudia boja, že čo by ste na to povedali. Ale v každom prípade, každý príklad je dobrý príklad v tomto prípade a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Verím, že si z toho každý odniesol to, čo má. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Teraz prehodnotím teda aj ja pôsobenie aplikácie na životnosť mobilných telefónov mojich detí. A ono v zásade asi to, že sa s našimi deťmi rozprávame, je to najviac, čo im môžeme poskytnúť a dať. Ďakujem veľmi pekne za pekné ukončenie, je to tak. Ja ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ste prišli. Všetko dobré a na vás sa budeme tešiť opäť na budúce. Po špičkách.